Vážení priatelia, pekne vás pozdravujem už z takmer nočného Pekingu. Oslavy 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny a porážky fašizmu dnes v Pekingu vyvrcholili vojenskou prehliadkou. Niekto si ju mohol vykladať ako demonštráciu vojenskej sily Číny, treba ju však vnímať v kontexte vážnych vyjadrení čínskeho prezidenta Xi Jinpinga. Čínsky prezident veľmi jasne naznačil, že svet stojí pred voľbou mieru alebo vojny a že Čína má vôľu zohrávať pri novom mierovom usporiadaní sveta rozhodujúcu úlohu. V každom prípade platí, že už ani tí najideologickejší odporcovia Číny nemôžu nevidieť všestranný rozmach, ktorý Čína dosiahla. Opätovne vyjadrujem poľutovanie nad tým, že najvyšší predstavitelia členských krajín Európskej únie chýbali pri takejto globálnej udalosti. Ak si mysleli, že takto dostanú čínske oslavy víťazstva v druhej svetovej vojne do izolácie, veľmi sa prerátali. Lebo ak bol dnes niekto izolovaný, tak to bola Európska únia. Naďalej platí, že mi ako predsedovi vlády suverénneho štátu nebude nikto prikazovať, kam môžem a kam nemôžem cestovať. Moja návšteva Pekingu trvá len od útorka odpoludnia do zajtrajšieho odpoludnia, teda v podstate 2 dní. Ale robím všetko preto, aby som maximálne využil prítomnosť hlav štátov z 10 krajín sveta. Po včerajšom vážnom rokovaní s ruským prezidentom Vladimírom Putinom, ktorého sa piatok určite dotknem aj na stretnutí s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským, som dnes najskôr neformálne hovoril asi s 10 prezidentmi. Buď som sa vracal k už absolvovaným cestám, alebo sme narýchlo, postojačky dohadovali spoločné aktivity. Napríklad len nedávno sme poslali do Bieloruska nového slovenského veľvyslanca pána Jozefa Migaša, preto s bieloruským prezidentom Alexandrom Lukašenkom sme sa veľmi neformálne zhodli, že bude vhodné spoločné stretnutie, pretože výrazne podceňujeme možnosti hospodárskej spolupráce. Oficiálne som dnes rokoval s vietnamským prezidentom Nguyen Chongom, hlavou takmer 100 miliónového štátu. Venovali sme sa príprave mojej oficiálnej návštevy Vietnamu. Nemáme žiadne otvorené politické otázky, preto sa môžeme sústrediť na vzájomne výhodnú spoluprácu. Výrazne pomáhajú aj drobnosti, ako napríklad tohtoročné rozhodnutie Vietnamu zrušiť pre občanov Slovenska víza pri pobyte nepresahujúcom 45 dní, alebo rozhodnutie slovenskej vlády uznať vietnamskú komunitu na Slovensku ako oficiálnu národnostnú menšinu. Druhým dnešným oficiálnym stretnutím bolo rokovanie s mojím priateľom, srbským prezidentom Aleksandrom Vučičom. Prešli sme celý rad tém, od obchodnej výmeny cez výstavu Expo v Srbsku až po medzinárodnú situáciu v Bosne a Hercegovine a zasahovanie cudzích mocností do vnútroštátnej slovenskej a srbskej politiky. Teším sa, že náš osobný priateľský vzťah je na prospech spolupráce medzi Srbskom a Slovenskom. Zajtra ma okrem iných protokolárnych povinností na našej ambasáde, súvisiacich so štátnymi sviatkami SMP a Dňa ústavy, čaká osobitne významné oficiálne rokovanie s čínskym prezidentom Xi Jinpingom. A potom neskôr, tesne pred odletom na Slovensko, aj s viceprezidentom Číny Han Zhengom. O obsahu a priebehu týchto rokovaní vás budem informovať zajtra. Ako je už všeobecne známe, z Pekingu sa zajtra vo štvrtok presúvam priamo do Košíc, kde prídem v piatok nad ránom, aby som sa mohol presunúť potom na rokovanie s ukrajinským prezidentom Volodymyrom Zelenským a ukrajinskou premiérkou pani Juliou Svirdenkovou. Je to a bude to pár mimoriadne zaujímavých a náročných dní. Pekný večer z Pekingu.